Milí piatáci, dobrý deň. Profesor Ivan Jačmen vás víta v novej lekcii, čo sa týka 5. ročníku. Na minulých hodinách sme sa spoznali s rovniciami a nerovniciami a všetkými základnými spôsobmi ich riešovania. Teraz už pomaly ideme ďalej a dnešná lekcia sa týka násobenia zlomku prirodzeným číslom n. Čo nás tu čaká? Prvo urobíme jedno menšie, veľmi jednoduché opakovanie. Niečo, čo všetci vy viete. 3 krát 21. A to je v každom prípade úloha, ktorý každý piatak môže urobiť. No, ideme si najprv trochu zopakovať, čo vôbec znamená 3 krát 21. To znamená, že sa číslo 21 opakuje 3 krát a my dokonca sčitujeme 3 čísla 21. Čo znamená, že 21 plus 21 plus 21 bude 63. Kým sú takéto menšie čísla, tak je viac menej všetko jedno, či teraz túto násobíme alebo ščitujeme. No, len čo čísla prejdú na trošku väčšie, ako čo vidíte, tuto, kde máme 7 krát 5, to by znamenalo, že sa petorka opakuje 7 krát. Znamená, máme 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5, čo znamená, že nakoniec dostaneme 35. Už tuto môžete vidieť, že takéto písanie veľmi, veľmi zdlhavé. A už tuto sa môže zacítiť, koľko je násobenie dokonca veľmi použiteľná vec. Pozrime sa, kde to dokonca budeme uplatňovať. Isto tak, ako čo násobíte prirodzené číslo, isto tak môžete násobiť aj zlomok. Otázka je len ako. V tomto prípade máte 3 krát 1 pečina. Čo znamená? Ščituje sa 1 pečina plus 1 pečina plus 1 pečina. Keďže sú to všetko rovnaké menovatele, to znamená pečiny, ščítame čitatele, 1 plus 1 plus 1 je 3, a máme 3 pečiny. No, ako preskočiť ščitovanie? Ako môžeme ponásobiť prirodzeným číslom zlomok hneď? Na ten spôsob, že jednoducho táto tu trojka ponásobí čitateľ, kým nenásobí menovateľ. A na ten spôsob direktne môžete dostať 3 pečiny. Pozrime sa na nasledovnom prípade, kde máme 4 krát 2 sedminy. Znovu, ak ideme pešo, ako sa to žargonsky vraví, no budeme mať 2 sedminy plus 2 sedminy plus 2 sedminy plus 2 sedminy. Sedminy ako také zostávajú, ščítujú sa čitateľe, a dostaneme 2 plus 2 plus 2 plus 2, aj dostaneme 8 sedmín. Čo by znamená bol vzorec pre násobenie zlomka prirodzeným číslom? Ak máme zlomok n lomené m, a že sa násobí z a, toto číslo a ponásobí iba čitateľ a menovateľ zostáva taký, aký bol. Pozrime sa na niektoré cvičenia. A máme 8 krát 3 pečiny. To znamená, že 8 bude násobiť 3, to je 24. 24 pečiny budú 4 celé aj 4 pečiny. V tomto prípade 3 pečiny sa násobí z 15. To znamená, že 3 krát 15 lomené 5. V tomto prípade 5 aj 15 môžeme skrátiť. Dostaneme 3 krát 3 a 3 krát 3 je 9. Istý tento príklad môžeme urobiť aj na iný spôsob. A to znamená, že nemusíte vôbec čakať tento krok, kde 15 bude násobiť 5. Ale už tuto, ako je napísaný príklad, môžeme skrátiť 5 aj 15. A skrze toho dostaneme 3 jedniny, kde sa násobí z 3. 3 raz 3 je 9 jednín a 9 jednín je prakticky 9. Znamená, toto je jeden veľmi použiteľný krok, ktorý nám môže usporiť istotne jednu porciu písania. Pozrime sa na nasledovný príklad. Tuto jedine zložité to, že máte toto tu zložité číslo, zmiešané číslo. 5 násobí 2,3 štvrtiny. Čo znamená, 5 dokonca násobí 11 štvrtín. Prečo 11 štvrtín? Pa pretože 4 krát 2 je 8, plus 3 máme 11 štvrtín. Po definícii, keďže sa tuto nemôže nič krátiť, petorka násobí 11, aj máme 55 štvrtín, ktoré keď sa nakoniec napíše ako zmiešané číslo, tak dostanete 13,3 štvrtiny. Posledný príklad sa znovu môže urobiť na dva spôsoby.
Ideme vidieť, ako sa to robí, keď sa nekráti hneď, alebo keď sa kráti hneď. 13/18 krát 4. Po definícii 13×4/18, aj teraz vidíme, že máme dve párne čísla, 4 a 18, ktoré sa medzi sebou môžu skrátiť. Tu zostane 2, tu zostane 9. Aj máme 13×2, že je 26, čo znamená, že toto 26 deväťí. Ak sa píše ako zmiešané číslo, to je 2,8 deväťí. Pozrime sa tuto, istý tento príklad, keď sa direktne tuto kráči. 18 a 4, keď sa skráči, tu zostane 9, tu zostane 2. Aj direktne môžeme písať, že je to 13×2, čo je 26 deväťín, to je 2,8 deväťín. To by boli tie nejaké štandardné prístupy a príklady v takomto prípade. No. Bez samostatného cvičenia ťažko, že prejdeme. Úloha je veľmi jednoduchá, vraví takto. Vynásobiť zlomky, používajúc racionálny postup skracovania. V prvej úlohe 15/18 sa násobí z 9. Tuto vidíme, že 18 a 9 sa môžu skrátiť, čo znamená, že po skracovaní 9 tu zostane 1, tu zostane 2. Máme 15/2 krát 1, čo je znovu 15/2, a toto by sa mohlo povedať, že je 7,1. Pozrime na sledovný. 16×5=12. Čo sa skrátiť dá? Dajú sa skrátiť 16 a 12. Skráti sa zo 4, čo znamená, že tuto zostane 4, a tuto zostane 3. To znamená, máme nový príklad 4×5/3. Teraz už môžeme urobiť po definícii 4×5/3. Toto je 20/3. 20/3, toto je 6,2. Tretí a štvrtý sú veľmi podobné. A predsa za sebou ťahajú jednu malú diskusiu. Čo by to znamenalo urobiť 3 štvrtiny z 24? Ak robíme nejakú časť na 3 štvrtiny ako zlomok, toto je v princípe časť, toto je časť z celku. V tom prípade táto štvorka bude deliť 24 a táto trojka bude násobiť 24. Ktorá nám operácia dokonca treba. Toto z je dokonca krát 24. Aj teraz máme štandardný príklad. 24 a 4 sa skráči. Toto je 6, toto je 1. 3 a 6 je 18 celých. Veľmi podobná rozprávka sú 5 šestín z 72. Toto je 5/6 × 72. Prvo, čo sa stane, je, že sa skrátia 72 je 6. Tuto zostáva 1, tuto zostáva 12. 5×12 bude 60 celých. Posledné dva príklady sú predsa trošku zložitejšie, skrze toho, že máte zátvorku. Ako čo vieme, zátvorka v matematiky sa naveky robí prvá. Čo bude spoločný za štvrtiny a polovice? Za štvrtiny a polovice spoločný bude 4. Čo znamená, že trojka zostáva a táto tu dvojka sa násobí z 2 a táto jednotka sa násobí z 2. Znamená, toto je 3-2. Osemkrát jedna štvrtina, toto sa skráči a dostávate 2 celé. Posledná úloha, veľmi podobná. 1/3 + 1/4. Keďže sú toto za sebou idúce čísla, samým tým nesúdeliteľné čísla, spoločne bude súčin trojky i štvorky, to sú 12.
4 nasobi 1 to bude 4, 3 nasobi 1 to bude 3, a imamo 9 sedmin, to je prepočujem sa, 9 krat 7 dvanastin. A je prakticky náš príklad, ľem od tohto momentu, ľem spočína. 9 je 12, sa môžu skrátiť. Tuto zostane 3, tuto zostane 4. 3 krát 7 štvrčín, aj toto je 21 štvrčina. 21 štvrčina je 5,1 štvrčina. Malý rezime všetkých príkladov ako takých. Za každým, keď máme napísané, že celé číslo násobí zlomok, navyky hľadšte, či sa menovateľ môže skrátiť celým číslom. Ak sa dá, môžete skrátiť hneď. Ako čo sme tuto skrácovali 16 je 12 a dostali 4 je 3. Oveľa je ľahšie robiť s takýmito číslami ako s takýmito. V prípade, že máte príklad, kde sa nachádza nejaký zlomok z nejakého čísla, to dokonca znamená, že zlomok bude násobiť to celé číslo. A znovu budete mať podobnú problematiku, ako je tam. Ako vždy, čaká nás domáca. Lebo bez domácej ťažko, že toto zvládime ako treba. Príklady, ktoré som prichystal, sú viac ako štandardné. Znamená, máme 7 osmín krát 6, 9 15 krát 10, 9 12 krát 6, 8 krát 7 pečín, aj potom 2 trošku zložitejšie úlohy. 6 krát 2 pečiny plus 7 štvrtín zátvorky, aj 8 krát zátvorky 5 osmín minus 5 na 15 dvanástin plus 5 šestín. Nazdám sa, že sme všetko za teraz rozumeli a zvládli. Želám vám veľa šťastie pri vypracovaní domácej a my sa vidíme v nasledovnej hodine, kde sa učíme veľmi podobnú lekciu a to je delenie zlomka prirodzeným číslom. Dovtedy, dovidenia.